Srdečne vás pozývame dňa 9.5., to je sobota, na druhý ročník zjazdových pretekov, ktoré majú názov Downhill Race Banská Štiavnica. Pripravili sme si pre vás 3 kategórie. Prvá kategória sú žiaci bez ohľadu na bike, čiže pôjdete buď na fúlku alebo na HT. Druhá kategória je hardtail, to je nad 15 rokov. A tretia kategória je full, tiež nad 15 rokov. Štartovné sú 3 €, zahrňajú guláš a pitie. Trať je vhodná pre začiatočníkov, ale aj pokročilých. Povinná je samozrejme prilba, najlepšie je integrálna prilba, určená na zjazd. O 9 hodine nám začína prvý tréning, o 12 končí tréning, o 1 nám začínajú prvé finálové jazdy, ktoré potrvajú, až kým sa to neskončí. Máme pre vás pripravené vecné ceny, medaile, takže auto môžete zaparkovať pred Schindlerkou, tak ako minulý rok, bude to tu všetko vyznačené, aj lepšie. Rodiny s deťmi sa tu taktiež nebudú nudiť, je pre nich pripravený detský pump track, ktorý môže jazdiť aj dospelí. Srdečne pozývame aj divákov, pre ktorých bude pripravený guláš s pitím. Ďalej perfektná podívaná. A nehambite sa, priniesť si transparenty, rapkáče a trúby. Akciu podporia reštaurácia Monarchia, Penzion Terra Banensium, občianske združenie Červená studňa, Geoklub Racing, MK Bike Service, Tanat Sport, mesto Banská Štiavnica, pán Roman Kružliak a video natočí Marek Garaj. Ak budete hladní, môžete navštíviť reštauráciu Monarchiu, ktorá sa nachádza v centre mesta. Ubytovanie vám poskytuje Villa Magnolia s 20% zľavou, kde je aj vstup do wellness. A špeciálne pozývam na preteky Sama Kovalíka, ktorý dúfajme, že obhájí prvenstvo vo svojej kategórii, ktorý je z Brezovic. Čo? Je tu na mape? Povedz, ako to volá?